Volám sa Ján, domáci mi hovoria Janko. Mám už skoro 60. Bývam v Seredy, mám manželku milujúcu a milovanú. Mám 4 synov, 4 nevesty, 7 vnúčat. Takže to je taký základ. Mal som veľmi dobrých rodičov, milujúcich, starostlivých a myslím, že aj veľmi tak veriacich, síce tradične, hej, z tej tradičnej katolíckej toho portfólia. Kresťanský duch, ktorý vládol aj v tom ich prostredí, sa preniesol aj do môjho života. Dnes to viem pomenovať, vtedy som to nevedel. Dnes viem presne, čo to bolo. Bolo to pokrytectvo, to je to slovo, na ktoré som prišiel postupom času, že toto bolo veľmi povrchný spôsob viery. A mnoho vecí som... Žil som ten kresťanský život takým spôsobom, jak mnoho kresťanov. Že ako keby skákal som cez plot. Jeden deň som chcel byť s Bohom, na jednej strane plota, a byť v tom prostredí kresťanskom. A keď sa mi tam niečo nepačilo, alebo som bol pozvaný na druhú stranu plota, tak som si preskočil a žil som ten spôsob, ktorý mi ponúkal svet. Takže bolo to aj. Ja som sa veľmi tešil na svoje deti. Možno ešte, neviem, či aj dnes tak mladí tínedžeri, ktorí majú teda 14, 15, 16 rokov, snívajú o tom, že budú rodičia. Ale ja som to mal v sebe, že som tak sníval, že ako ich budem vychovávať. Tá cesta bola dosť dlhá a náročná, hej? Lebo dnes už majú moji synovia okolo 40 rokov, dokonca 42, hej, najstarší. A keď sme boli mladí a oni prichádzali na svet, tak som nevedel, čo ich čaká, čo bude, akým spôsobom ich budem vychovávať, čo im mám dať. Dal som to, čo som mal, to, čo som vedel. A keď prišla ich puberta, keď prišli ich, že sa sami začali nejakým spôsobom prejavovať, tak samozrejme, že so všetkým som súhlasil, že prichádzali aj problémy. Prichádzali prvé skúsenosti s alkoholom alebo dokonca s drogami. A tieto veci sa skrývali. Ja som ich nevidel. Niektoré veci som nechcel vidieť a niektoré veci som vôbec nemal šancu vidieť. Veľká úzkosť, keď prišiel za mnou, že má problém s pervitínom, vtedy som pochopil, že je zlé. Nevedel som, ako mám pokračovať, čo mám robiť. Povedal som, milujem ťa, mám ťa rád. Mám pre teba nejaké podmienky. Budem za tebou stáť, keď budeš tieto podmienky plniť. Chvála Bohu, sa to rozhodli sa tak, že plnili tie podmienky. Nie každému rodičovi sa to podarí, lebo vtedy treba byť ozaj... Nie že tvrdý, ale pevný, tak by som to nazval. Vtedy treba byť pevný, že keď dám tie podmienky, musím to dodržať v prvom rade ja. Hej? Že tú podmienku, že keď budeš čistý, môžeš tu byť, keď nie, dovidenia. Hej? Tak to je veľmi ťažké pre rodičov a chápem aj mami, ktoré to niekedy nedávajú. Chápem. Hej? Nie je to jednoduché. Je to náročné. Ale preto je dobré spoločenstvo. No a potom, keď to vyšlo na povrch, keď všetko sa otvorilo, tak sme našli jedno spoločenstvo, ktoré sa volá Čenakolo. A to spoločenstvo ľudí, ktoré tam sa stretáva, tak nám veľmi pomohlo. A stali sme sa súčasťou tohto spoločenstva. Synovia dvaja, najstaršie a najmladší, boli v komunite, Čenakolo 3,5 roka. A učili sa novému životu. A my s nimi, teda aj rodičia. Ja som sa prvýkrát dozvedel, ako fungujú drogy napríklad. Dovtedy som nemal ani len náznakom šancu poznať, čo to je, ako to funguje. A bol som šťastný, že moji synovia mohli nájsť nový spôsob života. A že to bol kresťanský spôsob života, aj toho myslenia. A zaujímavé je na tom aj to, že tí dvaja, ktorí neboli v komunite, tak ako keby boli potiahnutí do toho života. Takže dnes
Mám 4 synov, ktorí sú Bohom požehnaní a sú úžasní. Každý má svoju prácu, svoju manželku, svoje deti. Tá cesta bola veľmi krásna, lebo Boh, ako hovorím, že sa mi stále tak pripomínal, stále mi nejakým spôsobom dával nové a nové šance, tak jedna z tých šancí bola to, že som spoznal Čenakolo. Že Boh neodsudzuje ľudí, ale pomáha. Hej, stretol som tam mnoho mladých ľudí, okrem mojich synov teda, ktorí dostali druhú šancu, hej, a sa ich chytili a Boh ich spasil a bol k nim milosrdný a láskavý. A toto ma nadchýňalo, že stratené osoby, ktoré už mali život na vlásku a ktorí už mali prehraný život vlastne, lebo ich našli pri kontajneri a dovedli ich tam. Hej, ten, s rozpadnutými plúcami, bez zubov, hej, priviedli ich do Čenakola a zrazu oni svedčia o Bohu. Poznám kňaza, ktorý takto prišiel do Čenakola a je pre mňa veľkým svedkom. No a postupne, keď už aj sa vrátili z komunity chalani a bolo, tak som tak pocítil taký moment, že to, čo som dostal, hej, že moji synovia žijú a sú zdraví, cítil som to ako dar od nebeského Otca, že ma takto tak miluje, že ich zachránil, lebo áno, hrozila im smrť. A stále som Boha považoval ako bytosť, ktorá je, áno, spravodlivá, mocná, a že ma môže odmeniť a môže ma aj potrestať. Ale tým, že som vedel, že nevšetko dávam, že nie som vždy ten dobrý, hej, ktorý by si zaslúžil odmenu, tak som sa bál toho trestu a tak som ho videl skôr ako policajta, ako môjho dobrého Otca. A to vo mne nechávalo taký ten moment, že áno, Boh je spravodlivý, môže ma odmeniť, keď budem dobrý, ale ja som nevedel, že, alebo som nedokázal byť stále dobrý. A preto som sa ho bál a preto som niekedy až unikol z jeho vplyvu. Takže som sa snažil zabudnúť niekedy, že existuje. Ja som svoj vzťah s Bohom ako keby tak gradoval. Že on sa mi stále ponúkal, jak som na začiatku povedal, stále prichádzal a ja som ho aj prijal, aj som bol schopný niekedy zradiť. Či už vo svojich myšlienkách, alebo aj skutkami. Hej, že boli chvíle, kedy som sa nejak cítil, že môžem si dovoliť, alebo Boh je ďaleko, hej, je niekde ďaleko, hej, asi ma nevidí, alebo proste niečo také som si možno myslel vtedy. A takže ten môj vzťah s ním tak radoval. Ale áno, Boh mi nedal pokoj, stále troška tak rýpkal a ukázal mi svoju dobrú tvár a ukázal mi, že je dobrý Boh. A dnes mu to verím a dnes ma to veľmi drží nad vodou. Takže tak.